Vítajte pri počúvaní nášho nového podcastu, v ktorom sa pravidelne budeme stretávať a rozprávať sa o tom, čo sa udialo na futbalových trávnikoch. Momentálne sme však začali takou dosť nešťastnou situáciou, keďže na futbalových trávnikoch sa toho veľa nedeje a vo svete vyčína koronavírus, ktorý zrušil už niekoľko európskych súťaží, rovnako tak aj našu Fortuna Ligu, takže na začiatku si rozoberieme túto tému. Najvážnejšie sa tento problém dotýka Talianska, kde podľa všetkého zrušia celú súťaž, keďže nakazený je už prvý futbalista, a to Daniele Rugani z Juventusu, po ňom nasledoval aj Manolo Gabbiadini a Serie A sa už skore vyjadrila, že ak bude nakazený nejaký futbalista, tak ročník sa nedohrá. Takže naša prvá téma bude práve o talianskej Serie A. So mnou je tu kolega Martin. Ahoj. Ten sa teda vyjadrí k tejto téme. Či si myslí, že Serie A bude zrušená, ako to bolo avizované? Osobne si myslím, že mala by byť zrušená a myslím si, že ľudia, ktorí majú toto na zodpovednosti, že to aj spravia, lebo ten krok je potrebný momentálne a myslím si, že by určite mala byť zrušená a nemal by byť titul daný nikomu. Uvidíme, čo sa stane. Najväčší problém je ten, že Daniel Rugani mal pozitívny test po zápase s Interom, ktorý sa hral našťastie bez divákov, ale do karantény sa momentálne dostalo 121 ľudí z celého Juventusu, celý realizačný tím, realizačný štáb. Takže to je naozaj veľmi nepríjemná správa a myslím si aj ja osobne, že po takýchto informáciách by sa séria nemala dohrať vzhľadom na to, aké sú momentálne problémy v Taliansku, hlavne na tej severnej časti, kde sa nachádza aj Turín. Takže bude veľmi zaujímavé sledovať, ako si s tým Talianska federácia poradí, ale osobne si myslím, že momentálne je futbal asi to posledné, čo sa v Taliansku rieši. Prakticky sa to dotklo nielen Talianska, ale aj Španielska a vlastne celej futbalovej Európy. Takže nemyslím si, že Taliansko bude jediné, ktoré nedohrá súťaž. Najčastejšie informácie sú práve zo Španielska, kde prerušili súťaž momentálne na 2 týždňa a Real Madrid sa dostal do karantény, samozrejme, ako vieme, tak pozitívny nález na koronavírus mal jeden nemenovaný basketbalista Realu Madrid. Vedenie klubu nezverejnilo meno a teda na 2 týždne prišla do karantény celá súťaž, keďže basketbalisti a futbalisti Realu Madrid sa stretávali vlastne na rovnakej tréningovej ploche. Takže určite tiež správny krok a myslím si, že ak to takto bude pokračovať, tak v tejto sezóne sa asi nedohrá žiadna súťaž. Uh-huh. Momentálne sa v Anglicku hrá ešte aj s divákmi, tuším, ale myslím si, že tam čo skoro tiež zrušia všetko. Útorok má zasadať vlastne komisia UEFA a tam má rozhodnúť, či bude pokračovať aj Liga majstrov a Európska liga, a taktiež Euro. A tu sa naskytajú ďalšie zaujímavé otázky, keďže tu sú možnosti hrať v lete, a respektíve hrať Euro budúci rok. Osobne si neviem predstaviť, ako chcú dohrať Ligu majstrov v lete. Keďže aj také informácie som videl, ale neviem, či to boli len špekulácie, alebo sa to reálne môže stať, ale keby sa mala Liga majstrov dohrať počas otvoreného prestupového obdobia, tak to neviem, ako by riešili. Ohľadom aj tých, že by tam mohli prísť nejakí hráči a čo ak tí budú chcieť zasiahnuť aj do tých bojov o Ligu majstrov, tak to si neviem predstaviť, ako by to vyriešili reálne. Momentálne je to naozaj bezvýchodisková situácia a v podstate si môžeme povedať, že od druhej svetovej vojny sa niečo takéto nestalo a nikto s tým nepočítal, keďže je to naozaj veľmi veľa rokov. Takže aj osobne sa domnievam, že aj tí funkcionári neboli na niečo takéto pripravení a nemôžeme im teda vyčítať, že možno zareagovali troška neskôr alebo že nevedeli hneď, ako presne zareagovať. My sme úplne tie staré ročníky, takže nejakú takúto situáciu si ešte nepamätáme, ale neviem, či sa to vôbec niekedy stalo takto, že by sa nedohrala nejaká súťaž, respektíve všetky súťaže, tie top 5. Ja som už naozaj veľmi rád, že ľudia si začínajú uvedomovať, čo reálne hrozí, a už to nie je len o tom futbale, že tí ľudia naozaj riešia proste tú situáciu s koronavírusom, ktorá sa týka už celého sveta, a momentálne si myslím, že skôr sú už kritizované viac tie ligy, ktoré ešte nezrušili svoje zápasy, ako tie, ktoré ich zrušili, keďže zo začiatku bola tá situácia iná, ale vieme, ako sa to vyvrbilo v Taliansku do obrovského extrému. Osobne sa tiež čudujem, že vlastne Nemecko a Anglicko zareagovalo ako posledné, lebo tam sa ešte aj Liga majstrov teraz naposledy odohrala s divákmi, aj v Anglicku vlastne Liverpool, takže to tiež nepochopím, že niektoré ligy sa rušia už úplne a tam ešte donedávno s divákmi hrali, takže neviem, podľa mňa už to malo byť zrušené.
Druhá vec minimálne diváci. Ďalšia vec je tá, že v podstate všetci si to uvedomujú a podľa mňa je to úplne jasné, že nemôže sa dohrať žiadna liga, čiže možno je aj úplne zbytočné, že teraz sa hrajú niektoré zápasy a potom vlastne sa to aj tak nedohrá, takže zbytočne, ešte oveľa zbytočnejšie sa tí ľudia môžu nakaziť prípadne. To je pravda. Niektoré týmy to v Anglicku zasahujú viac, niektoré menej a myslím si, že by to mali zrušiť čo najskôr. Lebo tá liga sa tak či tak nedohrá, takže neviem, na čo to zbytočne naťahujú. Uvidíme. Určite ide aj o peniaze, naozaj je to obrovský biznis, ale ja som veľmi rád, že napríklad hokej zareagoval tak, že už zrušili kvázi všetky ligy. Prerušené je už aj NHL, tam sa ešte rozhodne, čo sa bude robiť. Ale myslím si, že podľa tohto vzorca, respektíve podľa tohto príkladu by mali ísť aj všetky európske súťaže. No a Fortuna Liga, tá sa tiež ešte silou mocou snaží niečo vymyslieť. Pán Kozák hovoril, že má nejaký plán, podľa ktorého by sa mohli po dvoch týždňoch odohrať zápasy aj v útorok, aby sa to celé stíhalo, ale ako vieme, tak po tých dvoch týždňoch sa pravdepodobne tá karanténa bude musieť predložiť, keďže až potom prídu ďalšie nové prípady, aspoň ja osobne to tak očakávam. Nemyslím si, že Slovensko má také možnosti, aby sa tá liga do dvoch týždňov mohla zase dáko spustiť, takže tieto kroky sú tiež si myslím, že zbytočné a už by to tento rok nemali zbytočne dáko riešiť. Momentálne je to teda situácia, o ktorej žiadny futbalový fanúšik nechce ani počuť, ale musíme sa proste s tým stretávať a musíme sa tomu postaviť čelom a ten futbal určite pôjde momentálne bokom, takže uvidíme, či aj my budeme pokračovať v našich podcastoch. Zatiaľ to vyzerá, že aspoň niečo by sme vám mohli povedať. Stretávanie je síce zakázané na nejakých veľších priestranstvách, ale myslím si, že my dvaja ešte môžeme. Dúfam, že teda nám neobmedzia aj to a budeme si dávať pozor, aby sme neskončili v nejakej karanténe. Poďme si ale teda rozobrať asi tie zápasy, ktoré sme ešte mali možnosť vidieť, aj keď samozrejme boli obmedzené, ale niečo sa predsa len hralo, takže cez týždeň bola na programe Liga majstrov a ako prvý môžeme v krátkosti rozobrať zápas Valencie s Atalantou, kedy Josip Iličić stredil 4 góly a postaral sa o víťazstvo Atalanty 4-3. Atalanta vlastne postúpila z celého dvojzápasu a víťazstvo venovala obyvateľom Bergama, ktoré sa tiež nachádza v tej severnej časti Talianska a je poriadne ohrozené tým koronavírusom. Iličić je štvrtým hráčom, ktorý stredil 4 góly vo vyraďovacej fáze Ligy majstrov, takže určite veľmi zaujímavý zápas, ako si ho videl ty. Treba povedať, že Atalanta hrá veľmi útočný futbal a aj keď som fanúšikom španielského futbalu, ale tam Valencia absolútne nemala šancu proti Atalante, ktorá už je, teda respektíve bola rozbehnutá z ligy. A to, čo dokázali, to je veľký útočný futbal v podobe talianského tímu. A tam bol jednoznačne postup Atalanty, podľa mňa. Možno životná sezóna pre Atalantu aspoň za tie posledné roky, takže ešte väčšia smola pre tým, ak to dopadne nejako nepríjemne vzhľadom na situáciu vo svete. A ako druhý zápas, ktorý nás zaujal, Tottenham si zoberieme asi neskôr, poďme na Liverpool Atletico. Liverpool prehral prvý zápas 1-0, v tom druhom dokázal toto skore vyrovnať, ale potom zaváhania v predĺžení, tak aké bolo to predĺženie? Ešte by som sa vrátil k tomu prvému zápasu 1-0. Tam, a vlastne obidva zápasy boli viac menej podobné, ale musím dať poklonu Atletiku, lebo jednoznačne krásny defenzívny futbal. Akože veľa ľuďom sa to možno nebude páčiť, že väčšinou už je teraz trend, taká tá hra Liverpoolu, kde proste je rýchle protiútoky a rýchla krídelná hra, ale to, čo dokazuje Atletico, je jednoznačne podľa mňa. Atletico je najlepší tým, brániaci tým s tou defenzívnou taktikou. A ukazujú to už dlhé roky. To nie je, že by to hrali jednu sezónu alebo dve, ale pod Diegom proste tam tá taktika je jasne daná. A čo som si všimol, tak oni taktické nakupujú takých typologických hráčov na autobus, ako sa hovorí. Takže podľa mňa tam išli s jasnou taktikou a proste minimálne v tom prvom zápase Liverpool nemal žiadnu šancu, neviem, či tam mali asi iba jednu strelu na bránu za takých 60-70 minút a to je
proti Liverpoolu, ktorý hrá momentálne to, čo hrá aj v lige, to je podľa mňa neskutočný výkon. V závere riadneho hracieho času tam Atletico bránilo naozaj veľa, Liverpool to tam nakopával z každej strany. No a potom teda to spomínané predĺženie a striedanie asi najlepšie, čo mohol urobiť. A čo sa týka ešte aj toho druhého zápasu, tak tam bráne Adrián, ktorý, akože nechcem ho podceňovať, ale ten jeho výkon je priemer až podpriemer a v Líge majstrov sa to jasne ukázalo, že ten oblak tam je jeden z top 5 brankárov na svete. Pre mňa Adrián nikdy nebol taký extra dobrý brankár a myslím si, že aj veľa fanúšikom zaslepili oči tie jeho zákroky a ten jeho výkon super pohári a potom očakávali, že to isté zopakuje aj ďalších náročných zápasov a myslím si, že to psychicky nezvládol úplne najlepšie. Hej, tam proste tie jeho zákroky boli také neisté, viac sme aj keď akože brankár, ktorý sa často proste nedostane k zákrokom v zápase, to má veľmi ťažké, lebo v priebehu toho zápasu vychladne a proste zle sa mu chytá, keď proste 20-30 minút nič nerobíš, ale aj pred koncom zápasu tam tie jeho rozohrávky boli strašne neisté a jedna vlastne viedla aj k gólu, čo si myslím, že aj keď spravil jednu takú väčšiu chybu, ale spravil a to rozhoduje zápasy. Jurgen Klopp tiež povedal, že vlastne takáto chyba by sa stávať nemala a proste už sa stala, takže s tým nič Liverpool nenarobí. Mne sa však páčil výrok Diega Simeoneho, ktorý po zápase povedal, že to bolo nefér proti Liverpoolu, keďže Atletico malo viac času streliť gól na ihrisku súpera. S niečím takýmto som sa ešte nestretol, aby to nejaký tréner povedal a vzdal zároveň aj hold tomu Liverpoolu za predvedený výkon, ale naozaj veľmi zaujímavý výrok. Napríklad mňa zaujal aj výkon Arnolda, ktorého som si všímal už v zápasoch predtým v domácej lige, Premier League. A tam vieme, že Liverpool prehral s Watfordom, tuším, 3-0. A viem, že niektoré zápasy tam aj neodohral, ale ten výkon Liverpool bol taký, ako keby sa už pripravovali pomaličky na Atletico. Že tam ten výkon ich bol na 50%, ale čo ukázali proti Atletiku, tak to bola veľká ofenzívna sila, ktorú zastavil vlastne len oblak. Akože celá defenzíva hrala paládne, ale oblak tam proste, tie zákroky boli 100%, tam nebolo o čom. Atletico perfektne zvládol tie protiútoky, vlastne z tých padli aj góly v predĺžení. Aj ten od Marcosa Lorenteho, aj od Moratu úplne na konci. Trošku viac som čakal od Felixa, lebo som si myslel, že práve on bude tým, ktorý bude ťahať v tých protiútokoch. Niektoré šance tam mal také, že mohol streliť, ale väčšinou sa ani nedostával do takých vyložených príležitostí, ani do nejakých nábehov za obranu alebo niečo podobné, čo som si všimol. Už potom to zmenil. Je škoda, že sa do úplného začiatku nedostal Morata, ktorý by to tam, myslím si, že prevetral viac. Ale viem, že on tam mal pred zápasom nejaké zranenie, ale neviem, či nič v ten deň, ale nejaké zranenie tam boli, takže pravdepodobne nemohli sme od začiatku. Morata bol určite viac zvyknutý na ten anglický štýl proti Liverpoolu, keď hrával v Chelsea, ako žoval Felix. Felix má ešte čas, aby si zvykol aj na tú hru Atletika, predsa len nie je to úplne taký štýl, ktorému každému hráču vysadne. Určite, ale od Felixa sa čakalo viac. Jeho prvej sezóne na druhej strane má ešte len 19-20 rokov, čiže určite má ešte čas. 20, je. No už si ho nejaký golíky tam dať, aj keď nejaké zranenia tam sú ešte, ale myslím si, že jeho čas príde v Atletiku a keď si viac sadne aj s trénerom, aj s tým štýlom, ktorý hrajú, tak aj keď niektorí tréneri sa vyjadrili, že Felix hrá pod zlým trénerom a v zlom klube, ale ja si to úplne nemyslím. Myslím si len, že potrebujem čas si zvyknúť na ten daný štýl, ktorý Atletiku hrá a nejak sa tomu prispôsobiť.
Liverpool v posledných týždňoch nie je vo svojej koži, keďže prehral viacero zápasov, čo sa mu počas sezóny nestávalo, ale ten titul by si mal Premier League ubraniť, ak sa teda nestane niečo neočakávané, takzvaná vyššia moc. Ak by sme to brali tak, že žiadna korona tu nie je, tak Liverpool už má prakticky titul z dvoch tretín vo vačku, takže tam si myslím, že už nemajú šancu nik iný. Viem, že tam im napätí idú City a Leicester, tuším, a oni City absolútne nepredvádza ten výkon ako za posledné 2 roky, aj keď stále Guardiola tam má dosť veľa možností, aj keď tiež tam Sané je dlhodobo zranený, ale nemyslím si, že by im vôbec pomohol proti tomuto Liverpoolu, čo tento rok hrajú, tak tam nie je šanca. Tam už v Anglicku je o titule rozhodnuté, si myslím. Každopádne Atletico zaslúžený postupujúci z tohto dvojzápasu vzhľadom na predvedenú hru, aj keď samozrejme bolo to za pomoci toho autobusu, ale myslím si, že nie každý tým by to vedel takto takticky zvládnuť proti Liverpoolu a jeho ofenzíve. Podľa mňa veľa ľudí bude chcieť, aby radšej šiel Liverpool ďalej, lebo predsa len ten útočný futbol má viacej ľudí rado, ale za to, čo Atletico dokázalo, čo mu dokázali odolať a za to, čo predviedli proti Liverpoolu, si podľa mňa zaslúžia minimálne finále. Minimálne. Čiže? Lebo neviem, či by som... Keď si to pozriem tak, že pozriem si, kto postúpil zo skupín, tak by som favorizoval, respektíve keď sa pozriem na celkovú hru tých klubov, tak by som favorizoval buď Liverpool alebo Bayern na víťaza. A ak Atletico porazilo jedno z týchto dvoch veľmi silných mustiev poraziť, tak si myslím, že ak nebudú mať dakú smolu v hre, alebo na zranenia, alebo prípadne na tú korunu, tak sa dostanú veľmi ďaleko. Ako to vidíš ty? Atletico má ich postupom ďalej. Atletico určite môže v tejto sezóne prekvapiť, no neviac trápiť, či sa tá Liga majstrov vôbec dohrá. Momentálne sa sústredím skôr na túto tému z tohto pohľadu, ale určite Liverpool má jednu z najlepších ofenzív na svete, ak nie aj najlepšiu, aspoň v tejto sezóne. Keďže to, čo predvádza aj v Premier League, aspoň predvádzal do nejakého obdobia posledných týždňov, je naozaj veľmi slušné a naozaj taký výkon, že už Premier League možno dlho nepamätá, možno ak si odmyslíme Manchester City z posledných sezón, ale myslím si, že Atletico naozaj môže dotiahnuť túto sezónu až do finále, aj keď ako vieme v tých finálových zápasoch sa mu veľmi nedarilo v Lige majstrov v posledných rokoch, ale vidíme, či tam s ním môže byť Real, ktorý to vedel v úvodzovkách na neho. Každopádne je to veľmi otvorené a táto sezóna v Lige majstrov nemá takého vyloženého favorita, ako to možno bolo v posledných ročníkoch. Dobre, myslím si, že máme dosť pokročilú minútu a mohli by sme prejsť na posledný zápas, ktorý sme chceli nejak viac rozobrať, a to je Lipsko a Tottenham. To bola vlastne tvoja špecialita? Špecialita, neviem, bol som na to asi najviac pripravený z týchto troch vecí. Takže, Lipsko 1-0 v prvom zápase, teda 0-1 po gole Wernera, už to bolo taký, nechcel by som to povedať, že prekvapenie, ale Tottenham je predsa mužstvo, ktoré sa dostalo do finále, a aj keď zmenili trénera, myslím si, že ten zápas na domácom štadióne úplne nezvládli, ale ten druhý zápas 3-0. Mourinho sa ešte pred odvetou vyjadril, je čas dať do toho všetko, buď vyhrám alebo prehráme. Čo si myslíš o tomto výroku ty? No, Tottenhamom sa to ťahá už dlhšiu dobu, táto negatívna séria, a myslím si, že Mourinho si to sám uvedomuje. Ja som úprimne nemal možnosť sledovať tento zápas, ale videl som zápas Tottenhamu, ktorý hral nedávno s Burnley, a keď som videl, ako hral Tottenham, úplne mi to prišlo nezaujaté a nebola tam žiadna myšlienka. A keď som videl, ako sa Mourinho tváril na striedačke, on bol úplne rezignovaný z môjho pohľadu. Ja myslím, že toto je presne ten problém Tottenhamu v posledných týždňoch, že jeho hráči nie sú ako keby motivovaní, alebo ako keby neboli motivovaní, a
to sa odzrkadlo aj na ihrisku a odzrkadlo sa to vo viacerých situáciách, napríklad frustrovanosť Dyera po prehre s Norwichom City doma. A to je proste problém Tottenhamu, že neviem, či je to Mourinhom alebo je to tými hráčmi, ale momentálne mi nepríde, že by tí hráči mali nejaký väčší záujem o hru a väčší záujem dať do toho proste úplne všetko, že ísť na dno tých síl. Je treba povedať, že hej, že Tottenham má zraneného Sona a Kanea, ktorí sú veľký ťahovní týmu, ale nemyslím si, že ten výrok, že buď vyhráme alebo prehráme, bol úplne ideálny predodvetok, ktorú musíte vyhrať, ak chcete postúpiť, lebo Mourinho je veľký tréner a nemyslím si úplne, že je cítiť z toho výroku, že proste ani on sám tomu neverí, že s tým manšaftom, ktorý majú, môžu postúpiť cez Lipsko, lebo Werner tam ten v líge strelil cez 20 gólov, tuším neviem koľko presne, ale proste veľký strelec z Nemecku a on, akože Mourinho nemá proste ťahuňou do útoku, ale nemyslím si, že ten jeho výrok úplne bol ideálny, lebo bolo z toho cítiť, že ani on sám tomu neverí. Čiže, neviem, od trénera takýchto kvalít by som čakal viac. Niečo viac, čo sa týka tlačovky. V Anglicku sa hovorí aj to, že Mourinho nemusí začať budúcu sezónu ako tréner Tottenhamu. Neviem si predstaviť, že by túto neskončil ako tréner, keďže už je pred nami len posledných pár kôl a ďalšia zmena trénera by pre Tottenham tiež nebola vôbec dobrá. Ale to, že by mohol začať budúcu sezónu Tottenham bez Mourinha je celkom dosť reálne a ak to takto bude pokračovať, tak asi aj isté. Tottenham je navyše von zo všetkých ďalších súťaží, keďže už vypadol aj v FA Cupe so spomínaným Norwichom a navyše aktuálne pozerám, že je v tabulke až na 8. mieste, čo je naozaj obrovský prepadák na tým, ktorý ešte minulé sezóne v pohode získal miesto v Lige majstrov. Takže naozaj Tottenham sa niečo musí zmeniť a na druhej strane ja si myslím, že aj Mourinho už nie je tým Mourinho, ktorým bol pred niekoľkými sezónami, keď sa tešil s Interom v Lige majstrov, no, keď bol v Porte, to už je naozaj veľmi ďaleko, ale aj keď bol v Reále Madrid, tak bol oveľa viac emočne nastavený, bolo to vidieť aj na tie El Clásica hlavne, ale myslím si, že posledné sezóny už to nie je ten Mourinho, ktorý býval ani v Manchester United a to vožnie teraz v Tottenhame. Tiež si myslím, že Mourinho už pomaly nemá čo tomu futbalu veľa ponúknuť. Aj keď viem, že tam boli ohľadom toho, čo si hovoril, toho vyhadzovu, tam boli nejaké podmienky, ktoré si klub vyžiadal od Mourinha, aby skončil do konca sezóny, len nie som úplne presvedčený nad tým, že ak by Mourinho tie dané podmienky nesplnil do konca sezóny, že by ho vyhodili. To neviem, či sa zrovna je úplne rozumné hneď takto striedať trénerov. Ja by som mu dal určite šancu ešte do jednej sezóny určite, lebo on tam je koľko, on tam je jednu sezónu, tuším. Tejto sezóne prišiel. Tejto, hej. Tak to je podľa mňa malý čas na prestavbu mužstva, lebo tiež Mourinho má svoj istý štýl, ktorý Tottenham nehral minulú sezónu alebo respektíve pod bývalým trénerom Pochettinom a kým sa dostane do toho, že vlastne prebudovať ten tým, zmeniť vlastne herný štýl, to bude chvíľu trvať a nemyslím si, že je rozumné hneď takto rýchlo vyhadzovať trénera, hlavne takým ako je, taký skúsený ako je Mourinho. Na druhej strane by to mohla byť špeciálna situácia, keďže vlastne majiteľ Levy sa vyjadril po odchode Pochettina, že vôbec nemá zavreté dvere a naspäť do klubu a myslím si, že naozaj to môže byť tá špeciálna situácia, že by sa Pochettino vrátil a to by bol znova impuls pre tých hráčov, ktorí ho poznajú. Ďakujem vám, že ste nás počúvali. Dúfam, že sa vám prvý diel nášho podcastu páčil. Poprípadne nám zanechajte nejaký odkaz alebo môžete navrhnúť aj tému, o ktorej by ste radi počúvali v tom ďalšom dieli. My sa budeme snažiť, aby ďalší diel vyšiel už budúci týždeň. Verme, že nám to dovolia aj podmienky v európskych futbalových súťažiach. Zatiaľ teda ďakujeme a tešíme sa pri opätovnom počúvaní. Ďakujeme, ahoj.